thank you Páter Alois sledoval ulice Bratislavy. Bola to iná Bratislava ako pred rokmi. Snehu, hoci je január, nie je veľa, len poprášené. Už si začína uvedomovať známe nehnuteľnosti hrad, slavín, centrálne trhovisko, račianské mýto. Známe a predsa neznáme miesta. Kedysi z domova bol niekoľkokrát v Bratislave na výlete. Bol doma na Slovensku medzi spolubratmi. Nikoho nepoznal a predsa všetci mu boli blízki. Večer sa telefonicky spojil s mamou. Všetko zariadil páter Peter. Švagrina Olga mu hneď odovzdala mamu. Vítaj, synček, na Slovensku. Boli jej prvé slová a jeho jediné slovo oslovenie mama nerozprávali sa dlho. Dohodli sa, že zajtra popoludní sa stretnú. Páter Alois prišiel do tejto farnosti nie ako do cudzej, hoci sem prichádza poprvýkrát v živote. Nenarodil sa tu, nikdy tu nežil, nebol, ale je to farnosť, kde roky žije jeho matka, ktorú ešte v živote nevidel. Patrí sa s ňou zvítať, stretnúť, objať, poboskať a niečo si povedať. Keď tu bol naposledy superior s pánom Farárom, sa o tom dlhšie rozprávali a veci zariadili. Páter Alois o ničom nevedel. Kňazi, pátri a pár ľudí vošlo do kostola. Bol celý rozsvietený, krásny. Vianočná výzdoba pripomenula pátrovi Alojzovi tie najkrajšie chvíle z detstva. S takým niečím sa nestretol v Taliansku alebo Angole. Kostol bol priestranný, čistý a bolo v ňom teplo. Pátra to ťahalo dopredu k oltáru. Cítil sa na duši šťastný. Pri oltári si pokľakol, modlil sa. Ďakoval Bohu za všetko z posledného mesiaca, týždňa i dňa. Bol presvedčený, že Boh je tak blízko neho. Neuvedomil si, že pri oltári je sám. Pátri a kňazi ostali vzadu za lavicami. Obrátil sa od oltára do rozsvietenej lode kostola. Až teraz si všimol, že v prvej lavici sedia dve ženy. Mladšia v jeho rokoch sa pozerá na neho a viditeľne staršia má sklopené oči. Všetci ostatní vzadu akoby na niečo čakali. Superior a miestny kniaz sa rozhodli, že prvé stretnutie syna kniaza a jeho matky v ich živote naplánujú v kostole. Zdalo sa im, že kostol bude najlepším miestom, kde môže dôjsť k takémuto stretnutiu matky s kniazom. Pater Alois to v jednom okamihu pochopil. Prvýkrát v živote vidí svoju mamu, tú, ktorá mu nevzala život, ale ktorá mu nedala meno, jediný bosk, pohľadenie, slovíčko a ani pohľad. Je to však mama, jeho mama, jediná, na ktorú často myslieval ako chlapec, aj ako muž, a najmä teraz, v poslednom čase o nej sníval, Mama, ktorú si veľmi prijal aspoň raz v živote vidieť, objať, počuť. Povedať jej, že sa na ňu nehnevá, čo urobila. Chcel jej povedať, že po pane Márii ona bola, je a bude jediná žena, ktorej chce tu na zemi povedať mama. Zasvetil sa Bohu. Prečo? K tomu vyprosil kňažské a reholné povolanie. Nebola to mama jeho mama tá mama, čo sa v živote dala oklamať zviesť, čo však aj veľmi trpela, aby potom Bohu ďakovala, Boha chválila, Boha oslavovala, žila s Bohom. Páter Alois už vie o jej živote, je informovaný o všetkom podstatnom, o zmene života jeho matky, o jej živote, v ktorom bol jeden rok. Nie, len niekoľko mesiacov, iba niekoľko týždňov iných, ako boli potom tie všetky ďalšie. Vie, že jeho matka žije podstatnú časť svojho života ako svetá žena, pikala za svoje hriechy. Milovala synov a Boh jej dal milosť, že sa s nimi stretla. Páter nemá čo čakať, Vie to. A preto kráčak u svojej mame zastal pri lavici. Chytil ženu za ruku, vyviedol z lavice a nahlas tak, ako to chcel po celý život povedať MAMA. Hlas chlapa, srdce kniaza, lásku syna bolo cítiť v jeho jedinom slove MAMA. Prvý raz počul páter Alois od svojej mamy oslovenie Syn môj. V živote bol oslovený rôznymi a mnohými titulmi. Na tento čakal doteraz, pretože ho mohla povedať len jedna žena. Stará žena, držiac ruku syna vo svojich rukách, povedala slová, ktoré syn nečakal, nevyžadoval. Odpust mi. Odpust žene, niečo ťa priviedla na svet a nič viac ti nedala. Ruky sa jej roztriasli. Mama. Alois vyslovil jemne ako dieťa toto meno a pritom jej mocne, aby jej neublížil, stisol trasúce ruky. Mama, ak som náhodou niekedy mal na teba ťažké srdce, ver mi, že sa na to nepamätám. Syn môj, odpúšťaš mi môj hriech voči tebe. Mama, ak si sa dopustila hriechu, už si ho oľutovala a Boh ti to už dávno odpustil. Alois hladil svojej matke hlavu i ruky. Všimol si, ako jej vlasy z počatky sú biele ako vlna a ruky krásne, aké majú jedine matky. Syn môj, Môžem ťa takto oslovovať? Prešla svojou rukou po tvári Aloiza. Áno, mama, veľmi si prajem, aby som toto oslovenie ešte dlho, veľmi dlho mohol počuť z tvojich úst. Syn môj. Mama moja. Stáli tam títo dvaja ako zamilovaný pár, ktorý si prvýkrát povedal tie najsladšie a najkrajšie slová vyznania lásky. Prvýkrát žena pozerala na svoje dieťa. Prvýkrát videli si matka a syn do očí. Prvýkrát nie matka objala svoje dieťa, ale syn si objal svoju matku. Prvýkrát sa im spojili pery na bosk čistej lásky. Prvýkrát ich slzy zmáčali im ich tváre. Prvýkrát pocítili tlkot svojich srdc. Prvýkrát mama a syn zažili to, čo už obaja dôverne poznali, duchovné materstvo a duchovné synovstvo. Uprostred chrámu pred oltárom sa udialo to, k čomu dal súhlas Boh. Pokľakli. Syn vedľa matky a matka vedľa syna. Pokľakli v kostole, v dome Božom, pred oltárom, v ktorom církev uchováva telo svojho Boha pod spôsobom chleba. Živý Boh dáva lásku svojim deťom. Kristova krv, vyliata za nich, nebola zbytočná. Obeta matky a syna sa Bohu iste páčila. Ku kľačiacím synovi a matke sa ticho priblížili tí, čo doteraz stáli vzadu za lavicami a sledovali niečo, čo sa nevidí, nezažije každý deň. Prikľakli si pátri a kňazi vedľa svojho brata kňaza. A pokľakla si aj Olga, nevesta vedľa svojej svokry a pokľakli si všetci prítomní. Nastalo ticho. Vianočná výzdoba kostola na všetkých pôsobila novými Vianocami. Ako panna Mária si položila dieťa Ježiša do jaslí a tešila sa z príchodu Boha na svet, tak mama Angela je šťastná, kľačiac vedľa svojho syna Alojza. Všetci prežívali v tomto posvetnom tichu atmosféru Vianoc, pretože kostolom sa rozliali pokoj a láska kto má vieru v Boha a dáva sa Bohu celý a celkom, ten prežíva lásku ako znamenie víťazstva a dostáva do života nádej, ktorá tu na zemi utrie každú slzu a poteší všetky bôle. Pán dekan sa rozhodol k niečomu, o čom predtým nepremýšľal. Začal ticho spievať tichá noc, svetá noc. Celým kostolom sa slova a melódia niesli ako nádherná oslava Boha. Všetci cítili, že tu a teraz znova sa udialo niečo podobné ako v Betleheme. Všetci prispeve cítili vďaku Bohu za všetko, čo vo svojej láske i v tento večer požehnáva. Dospievali znova nastalo ticho. Nikomu sa nechcelo vstávať z kolien. Dekan začal inú pieseň. Dnešný deň sa radujme. A prítomní, ako len na tieto slová čakali. Všetci predsa cítili v srdci veľkú radosť. Cítili ju najmä mama Angela a syn Alois. Keď dospievali, po chvíľke ticha sa postavil páter Alois zadíval sa po všetkých. Väčšina prítomných si utírali slzy. Aj on má ešte slzy na lícach. Chcel niečo povedať, ale zovrelo mu v hrdle. Dokázali iba povedať, nech je oslávený Boh. Vám všetkým za všetko vďaka. Zadíval sa na matku. Po chvíli povedal, príjmite prosím moje požehnanie. Roztiahol nad prítomných svoje ruky a povedal Nech vás žehná Všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svetý. Na čo všetci zborovo odpovedali Amen. Slovo Amen sa nieslo kostolom ako nádherná おずべんな。